Ahojte študenti. Sedím práve na stoličke, na ktorej sedávam vždy, keď niektorých z vás učím slovenčinu na platforme iTalki. V jednom z predchádzajúcich videí som vás zobral na prehliadku mesta, v ktorom som vyrastal. Mesto sa mnohým z vás veľmi páčilo. Dnes by som vás chcel zobrať na návštevu mesta, v ktorom žijem už takmer 10 rokov. Boli ste niekedy v Holandsku? Ak áno, určite sa vám páčilo, a ak nie, tak si vezmite teplú bundu, lebo vonku je stále dosť chladno, ale dnes je aj krásne slnečno. Dajte si dobré turistické topánky a ideme sa všetci spolu pozrieť von. Ste pripravení? Áno? Tak poďme na to. Priatelia, prehliadku nášho mesta zahájime v blízkosti vlakovej stanice, pretože sem chodia veľké davy turistov a prehliadku mesta začínajú v tejto časti aj oni. A keďže toto je viac menej turistická prehliadka mesta, je dobré, aby sme začali na rovnakom mieste. Táto časť mesta patrí k najkrajším, pretože v jej okolí sú budovy, ktoré sa nenachádzajú v iných častiach Holandska. Za mnou už môžete vidieť domy, ktoré majú typickú zelenú farbu. Okrem motívu tulipánov sú pre Zaandam typické aj motívy veľrýb, tak ako ich vidíte za mnou. A to z dôvodu, že v 16. a 17. storočí bolo toto mesto centrom lovu veľrýb. A tadiaľto sa vchádza na mestský úrad, kde si ľudia chodia vybavovať rôzne dokumenty, ako občiansky preukaz alebo cestovný pas. Priatelia, pred nami sa nachádza budova, ktorá je asi najfotografovanejšou budovou v našom meste, a je to Intel Hotel. Dôvod, prečo je najfotografovanejšia, je ten, že pripomína malé domčeky, ktoré sú poskladané na sebe. Niečo ako Legoland. Je to až 70 domčekov s rôznym typom architektúry a tento typ architektúry môžete vidieť aj dnes v rôznych častiach mesta. Toto je miesto, o ktorom nevedia ani mnohí turisti, keď sem prichádzajú poprvýkrát. Je to miesto, kde sa môžete prejsť, a keď je hladina vody o niečo vyššia ako teraz, tak to pripomína chôdzu po vode. Teraz je veľmi nízko, takže to nebude veľmi vidieť, ale inak pripomína chôdzu po vode. Asi ste si za tú krátku dobu stihli všimnúť, že v Zaandame prevláda zelená farba. Nachádza sa nielen na tejto slávnej budove, ale nachádza sa aj na mnohých iných domoch, vrátane ulice, na ktorej žijem. Dôvod je jednoduchý, a to je ten, že zelená farba bola v minulosti najlacnejšia a obsahovala meď, ktorá chránila drevo pred plesňami a pred tým, aby sa do dreva dostala vlhkosť.
Ak ste dostatočne pozorní, určite ste si všimli, že na tej budove je niečo zvláštne. A to je fakt, že jeden z tých domov, tento priamo hore, nie je zelený, ale je modrý. Nie je to náhoda. Dôvod je ten, že v 19. storočí navštívil Zaandam slávny francúzsky maliar Claude Monet a namaloval tu za 4 mesiace asi 25 obrazov. A jeden z tých slávnych obrazov je obraz, ktorý sa volá Modrý dom alebo Blue House, ktorý sa nachádza len niekoľko stoviek metrov od miesta, kde práve teraz stojím, a pôjdeme sa tam spoločne pozrieť. Naše centrum mesta má 2 poschodia. Aspoň tento začiatok má poschodie, kde som na hornom poschodí. Pod nami je jedno celé poschodie s ďalšími ulicami. Toto je centrum mesta, to je tá hlavná ulica, na ktorej sa po oboch stranách nachádzajú obchody. Názov tejto ulice je veľmi zaujímavý, volá sa Gedempte Gracht, čo po slovensky znamená zasypaný kanál. Ale ako ste si mohli všimnúť, tento kanál nie je zasypaný a je v ňom voda. Dôvod je ten, že pôvodne mnohé ulice, ktoré dnes v Zaandame sú, boli kanály, ale kvôli tomu, aby tadiaľ mohli chodiť koče a neskôr autá, tie kanály niekedy v 19. storočí zasypali. Stalo sa ale to, že o niekoľko rokov neskôr, o veľa rokov neskôr, až v 21. storočí, tento konkrétny kanál na Gedempte Gracht znovu otvorili. V tej bielej budove je Easy Hotel a zároveň je to vstup do budovy, do tej vysokej budovy, ktorá je za ňou. Na 12. poschodí tejto budovy sú kurzy holandštiny, na ktoré chodím aj ja. Teraz sa nachádzame na dolnom poschodí nášho centra. Stále sme pri Intel hoteli a máte možnosť si všimnúť zaujímavosti holandského počasia v marci. Chvíľku prší, chvíľku padajú ľadové krúpy a chvíľku svietí slnko. Tu na Gedempte Gracht je niekoľko mostíkov, cez ktoré môžete prejsť, keď sa chcete dostať z jednej strany kanála na druhú stranu, pretože obchody sa nachádzajú na oboch stranách. Sú tu obchody s jedlom a sú tu obchody s potravinami. Takže sa tu môžete pekne najesť, alebo si kúpiť niečo na oblečenie, alebo si tu môžete kúpiť aj nejaký suvenír. Teraz sme približne v strede ulice Gedempte Gracht a tu je také malé pódium, ktoré vyzerá ako obrátená časť lode. Je to pretože Zaandam bol v minulosti jednou z prvých priemyselných zón na svete a Holanďania tu vyrábali lode systémom, na ktorý sa prišiel osobne pozrieť aj ruský cár Peter Veľký, ktorý v Zaandame niekoľko dní aj zostal žiť. Dom, v ktorom býval, tu stále stojí a pôjdeme sa naň spoločne pozrieť. Premenlivé holandské počasie. Ešte pred chvíľkou svietilo slnko a teraz prší. O Petrovi Veľkom
Existuje veľa zaujímavostí. Čo mňa najviac prekvapilo je, že mal 203 cm. Inak tu ho vidím na obrázku za mnou. Tu je samotný cár Peter Veľký. Meral neuveriteľných 203 cm, čo je veľa aj na dnešnú dobu, ale v minulosti boli ľudia oveľa nižší. Fúka silný vietor. V minulosti boli ľudia oveľa nižší, takže na tú dobu musel byť naozaj gigantom, ale je zaujímavé, že mal veľkosť chodidla iba 38 alebo 39 a to je naozaj veľmi máličko. Tak toto je on, to je múzeum, v ktorom je Cár Peter Hausche, sa to volá po holandsky. A je tam domček cára Petra. Toto, čo vidíte z vonkajšej strany, je niečo ako sarkofág. Je to vlastne ochranná budova, keďže samotný domček je z dreva a má niekoľko storočí, tak aby sa nerozpadol, je zosilnený a má okolo seba postavenú normálnu, pevnú, tehelnú stavbu. Priatelia, naše malé mestečko a konkrétne toto miesto navštívilo v minulosti veľmi veľa známych osobností. Bol tu napríklad samotný Napoleon Bonaparte, ktorého podpis je vo vnútri na stenách toho domu. Bol tu ruský prezident Vladimír Putin ešte predtým, ako sa stal vojnovým zločincom. Bolo to niekedy na začiatku jeho volebného obdobia a zhodou okolností môj učiteľ holandštiny mi rozprával príbeh o tom, ako stál iba niekoľko metrov od neho v čase, keď sem prišiel. Samozrejme, bol tu iba na jeden deň a neskôr sa vrátil do Amsterdamu. Na týchto miestach bol v 90. rokoch aj ruský prezident Michail Gorbačov. Tak, priatelia, toto je domček, v ktorom býval cár Peter, keď prišiel k nám do Zaandamu. Vidíte okolo neho takú drevenú zosilňovaciu konštrukciu, ktorá je na to, aby zabránila tomu, aby dom spadol. Dom je popísaný rôznymi nápismi na sklách. Myslím, že sa dajú vidieť. A tieto nápisy tu boli písané po stáročia, odkedy tu cár Peter býval. Tu je jedna z hlavných miestností. A môžete vidieť obraz cára Petra a jeho manželky. Cár Peter Veľký a jeho druhá manželka a tu je veľký obraz, veľký portrét samotného cára. Tu si môžete pozrieť, ako ten dom vyzeral v minulosti. Vlastne v súčasnosti táto časť, na tejto strane už nestojí, takže my sa nachádzame iba v tejto časti domu, ktorá má aj malú časť napredu, ale ani tá už tu nie je. To znamená, dvere, cez ktoré som vošiel, sú tieto a okno, cez ktoré som sa pozeral, je z tejto strany. Tieto dvere, ktoré vidíte tu, sú tieto dvere na vstupe. Môžete si pozrieť aj to malé okienko, ktoré je nad nimi. Priatelia, chcem vám ešte ukázať, že toto za mnou je posteľ, kde cár Peter spal. Ako vidíte, je veľmi krátka, ale v tých dobách sa spalo v takom polosede, pololeže a
proste musel sa tam nejako zmestiť. A tu na kúsok je monogram Napoleona Bonaparte, ktorý toto miesto tiež navštívil. Nie je to na 100% overené, či je to naozaj jeho monogram, ale aj pani, ktorá tu pracuje, aj iní ľudia v meste mi túto informáciu potvrdili, že mal by to byť monogram samotného Napoleona. Na niektorých nápisoch na stenách ma naozaj fascinuje, že aké sú staré. Ešte sa môžete sami presvedčiť, že aké maličké sú dvierka, cez ktoré ľudia vtedy chodili a aký obrovský musel byť cár Peter v porovnaní s nimi. Pri východe z múzea je tiež možné zakúpiť si nejaké suveníry. Predávajú tu napríklad aj ruské matriošky. Tie si pamätám ešte zo školy, kde sme ich mali v triede. Myslím, že na 1. stupni, keď sme ešte boli súčasťou komunistického Československa a Sovietsky zväz bol naším veľkým spojencom. Priatelia, dúfam, že sa vám návšteva domčeka cára Petra páčila, ale ešte predtým, ako sa vrátim domov a neskôr vás vezmem na iné miesto, chcem, aby sme spolu navštívili prístav v Zaandame, ktorý je len pár metrov odo mňa. Samozrejme, keď tu cár Peter žil, tak žil blízko prístavu, kde sa tieto lode stavali a my sa môžeme pozrieť na to, ako tento prístav vyzeral dnes. Ja som si všimol na starých fotografiách, že táto ulica, ktorá je po mojej ruke, ľavej ruke, bola v minulosti tiež kanál, ktorý je v dnešnej dobe už zasypaný, aby sa tadiaľ dalo chodiť. Poďme sa pozrieť do prístavu.